Takže čaute, ja som Tinka a do dnešného videa som si prizvala svoju kamarátku Janku, ktorá sa vyzná do vlasov a takýchto záležitostí, a dneska vám spoločne ukážeme aplikáciu Clip-in vlasov. A tým pádom by som veľmi pekne chcela poďakovať internetovému e-shopu clipinhair.sk, že mi poslali tieto vlasy, a link budete mať v popisku videa na túto stránku. A sú to 100% ľudské vlasy, teda nie sú to žiadne fejky, umelé a bla bla bla. Dĺžka týchto clip-in vlasov je 50 cm, tak som zvedavá, ako to všetko dopadne, ako to bude vyzerať, tak môžeme ísť na to. V prvom kroku si oddelíme spodnú časť vlasov. Na tejto spodnej časti budeme pripínať štvorkové klipy, ktoré nasadíme najviac ku korienkom vlasov. Teraz použijeme trojkové klipy a znova si oddelíme časť vlasov a klipy pripneme. Takto budeme pokračovať ďalej a vlasy budeme vrstviť. Tieto dvojkové klipy pripneme na vlasy naraz. Jednotkové klipy použijeme na doladenie detailov a dáme ich tam, kde nám chýbajú vlasy. Treba si dávať pozor, aby sme ich dostatočne prekryli vlasami a nebolo ich vidno. Pre prirodzenejší vzhľad sme nakrepovali vlasy. Clip-in vlasy už mám na sebe, vyzerajú fakt bombasticky. Janka je fakt šikovná dievča v takýchto veciach ohľadne vlasov, starostlivosti o vlasy, a jej Instagram budete mať v popisku videa, tak tam určite choďte a dajte ten follow. A ja verím, že sa vám toto video páčilo a že som niektorým pomohla, ukázala, ako sa to približne aplikuje, a ja sa na vás teším u ďalšieho videa. Ahojte! To bolo dobre, nie? Daj na to! Motherfucker.